Čaute, tak ako som vám sľúbil, dnes si ukážeme prácu v Arsise a jeho súčasťou na úvod sú vždy základné nastavenia. Prihlásime sa našim prihlasovacím mailom a heslom. A sme v programe. Ideme do nastavení. Najprv si nastavíme kategórie rizik pre kybernetickú bezpečnosť na základe nejakej metodiky, ktorú sme si stanovili, a politiky riadenia rizik, ktoré sme si zadefinovali. Máme tu 4 kategórie rizika. Zvyškové riziko, nízke riziko, vysoké riziko a kritické. Pri každej kategórii vyberáme, či je pri nás riziko priateľné, alebo nie je priateľné. Ak nie je priateľné, tak je to riziko, ktoré budeme ošetrovať. To znamená, že pre nás predstavuje problém. Poďme si jednotlivé kategórie ofarbiť. Že zvyškové riziko pre nás predstavuje najmenší problém. Môžeme si ho dať takto. Škálu zelenej, napríklad takejto. Keďže pre nás predstavuje najmenší problém, bude mať najsvetlejšiu farbu. Nízke riziko predstavuje väčší problém, ale nie je nutné ho ošetrovať. Bude mať tmavšiu farbu. Vysoké riziko. To už je problém. To budeme ošetrovať. Vieme si napríklad takto kliknúť a takto si ho skopírovať a presunieme si ho sem vložením a teraz mu len pridáme tmavosť. Opäť si ho skopírujeme a zadáme ho sem pre kritické riziko. Takže vidíme rozdiel. Tu je najmenší rozdiel farebný, takže ešte toto si dáme trochu tmavšie. Asi tak. Máme zadefinované škály, stačí nám odísť a všetko sa nám uloží. Ideme do kategórie rizik GDPR, vrátime sa a vidíme, že to máme uložené. Tu si urobíme rizika pre GDPR. Napríklad v modrej škále. Takže vidíme, že je to veľmi jednoduché. Keď si chceme upraviť rozsahy, tak je to tiež veľmi jednoduché. Samozrejme tie si definujeme potom my. Takže napríklad tu sú rozsahy, vidíme, že od 0 do 5, 5 do 10, 10 do 30 a 30 do 100. Tu ich môžeme dať voľnejšie, nie takéto prísne. Takže si klikneme na upraviť a vidíme upraviť kategóriu rizika. Maximálne bude 9. Vidíme, že sa nám sám tento posunul. Tu bude maximálne 15. Čiže keď nám program vypočíta riziko od 0 do 9, sme vo zvyškovom riziku. Keď nám prepočíta riziko od 9 do 15, sme v nízkom riziku. Keď od 15 do 30, sme vo vysokom riziku a keď od 30 do 100, tak sme v kritickom riziku. Prísnejšie škály sú vždy pre GDPR. 0 až 5, 5 až 10. 10 až 30, 30 až 100. Vidíme, že to všetko sedí, je to prísnejšie. Stupne dôvernosti. V organizácii máme dokumenty a máme 4 stupne dôvernosti.
Dokument môže byť interný. Dáme pridať ďalší stupeň, verejný. Dáme pridať ďalší stupeň, chránený. A prísne chránený. Keďže my budeme exportovať niekoľko typov dokumentov z tejto analýzy rizik, každý musíme označiť svojím stupňom dôvernosti. Preto si ich vytvárame. Stupne dôvernosti môžeme im priradiť farbu, veľkosť. Neskôr sa nám tieto farby budú ťahať do našich exportov. Vieme si samozrejme prehadzovať poradie. Najnižší stupeň dôvernosti je verejný dokument. Potom interný, chránený a prísne chránený. Dáme uložiť stupne dôvernosti. Verejný dokument, niečo svetlé, farba čierna. To bude niečo tmavšie. Farba už môže byť aj biela. Chránený dokument, tam už prejdeme do inej škály. Bude chránený dokument, bude trošku hrubšie písmo. A prísne chránený dokument, niečo výstražné. A tiež hrubšie písmo. Takýmto spôsobom máme zoradené dokumenty, vytvorené ich názvy, priradené farby, veľkosti písma, dáme uložiť stupne dôvernosti. Keď to máme, ideme na stupne vplyvu na základnú alebo kritickú základnú službu. Tu sa nám predčítajú stupne nízky vplyv, stredný vplyv, vysoký vplyv a kritický vplyv. V zátvorke je tu ešte priamy. To môžeme rovno vymazať a tu si text pri aktíve si vyplníme, text pri scenári. Hej. To vám ukážem všetko, kde je a môžeme si to takto označiť, ako to tu máme. Toto je v poriadku, uložiť stupne. Tu si vieme pozrieť vzorec v našom modeli, v ARSYSe, ktorý sa používa. Tu je všetko vysvetlené. Máme tu škály pravdepodobnosti, škály váh následkov, odporúčané, ako ich máme prideľovať, aké hodnoty. V našich scenároch máme tu škály opatrení, a to opatrení preventívnych a opatrení odolnostných. To znamená, preventívne sú tie, aby sa nejaká vec nestala. Odolnostné sú tie, keď sa stane, aby sa rýchlo vyriešila. A máme tu pravidlo používania škál. Samozrejme, tieto škály vieme potom zahrnúť do požiadavky pre umelú inteligenciu. Manuál pre AI. Tu máme manuál, na základe ktorého nám umelá inteligencia dokáže spracovať všetky naše aktíva v organizácii a vymyslieť na ne predlohy scenárov. Tento ARSYS je v podstate program, ktorý slúži nielen na manuálne zadávanie scenárov kus po kuse, ale aj na manuálne vytváranie predloh z hotových scenárov, manuálne vytváranie nových predloh alebo generovanie scenárov z predloh. Takže je plne automatizovaný a ako som už vravel, dokážete využívať umelú inteligenciu. Tu máte vlastne na to hotový nastavený prompt, na základe ktorého vám ona dokáže spracovať celú vašu databázu. A to so správnym výsledkom, čo si ukážeme neskôr. Manuál si viete upraviť, dáte si ho skopírovať, vložíte si ho sem, skopírovať, dáte si upraviť, dáte si ho vložiť CTRL-V a viete si tu pomeniť svoje veci a dáte si uložiť manuál. Takže napríklad tu si viete doplniť, čo
čo vy budete potrebovať, keď sa vám nepáči. Dáte si ho uložiť a potom ho viete tu kopírovať a vkladať priamo do umelej inteligencie. Už ho mám momentálne skopírovaný. Hej, manuál bol skopírovaný do schránky a viem si ho vložiť do AIčka. Takže ďalšia výhoda. Tu sa vytvárajú zálohy a obnovy údajov šifrované. Hej, heslo k zálohe a tak ďalej podľa postupu a tu sa vytvára export a import databázy. Takže viete časť databázy exportovať. Samozrejme iba tu súbor obsahuje používateľov organizácie, licenciu, aktíva, katalóg, predlohy, scenáre a väzobné tabuľky. Ale iba za aktuálnu organizáciu. Vlastne tento SQL export potom viete posunúť umelej inteligencii a ona vám na základe neho spracuje všetky vaše scenáre. Vytvorí vám predlohy, z ktorých si už viete potom scenáre veľmi jednoducho generovať. Čo si ukážeme? To by sme mali, takže toto sú základné nastavenia. V ďalšom videu si ukážeme, ako sa pridávajú aktíva. Takže čaute.